Tu je naša celebrita s novinových titulkov. Zorke a jej bande je úplne jedno, či tu sedíš ty, alebo ja. Tabletky na ukludnenie máš v druhom šupliku. Telefóny nám drnčia od rána do večera. Všetko ide podľa plánu. A nemohla by som sa z toho rande s Mikitom nejak vyvliecť? To hovoríš vážne, alebo si zase robíš srandu? Lidka, sadneš si k nám? Neďakujem. Ja som prišla na iné rande. Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.